Už niekoľko týždňov realizuje mesto najväčší vzdelávací projekt pre seniorov. V nasledujúcich minútach sa dozvieme viac nielen o tom, ako vnímajú účasť na kurzoch dôchodcovia, ale aj ďalšie organizačné informácie. Projekt s názvom Zvýšenie kvality života seniorov v meste Michalovce vzdelávacími aktivitami aktívne funguje od začiatku októbra. Tento projekt je financovaný z Európskeho sociálneho fondu, zo štátneho rozpočtu, takisto ho svojím podielom spolufinancuje mesto, prostredníctvom operačného programu Vzdelávanie. Projekt tvorí 7 samostatných vzdelávacích aktivít. Základy práce s počítačom, ekonomická a právne minimum, tvorivé dielne, zdravoveda, psychológia životnej cesty a pilates. Celé vzdelávanie je naplánované na 18 mesiacov, čiže tieto kurzy budú bežať nielen tento rok, ale celý budúci rok. Mnohí volajú a sa boja, že sa na nich jednoducho povedané nedostane. Chceme týmto spôsobom ubezpečiť, že na každého sa dostane. Kontaktujeme všetkých záujemcov prostredníctvom kontaktov, ktoré uviedli na prihláške, ale musíme si uvedomiť, že sa všetci ľudia nedajú umiestniť do skupín hneď na začiatku. Napríklad pri vyučovaní informačno-komunikačných technológií a práce s počítačom máme až 22 skupín. Tento kurz v podstate už je aj obsadený, i keď berieme náhradníkov, keď nám niekto vypadne, vieme adekvátne doplniť záujemcu. Zo všetkých kurzov, ktoré zatiaľ bežia, máme veľmi pozitívne ohlasy. Chcela som zase skúsiť niečo nové a hlavne stretávať sa aj s novými ľuďmi, možno nadviazať nejaké priateľstvá, ktoré myslím, že tento kurz aj splnil. Možno malá výčitka bola voči pilatesu, ani nie tak vo vyučovacom procese, ale voči priestorom, aj to sme vyriešili. Dohodli sme sa, že od 1. novembra bežia tieto kurzy pohybových aktivít na 7. základnej škole v malej telocvični, takže verím, že aj tieto účastníci budú už absolútne spokojní. Niektoré kurzy čo do počtu záujemcov sú plne obsadené. Organizátori však hľadajú možnosti, ako naplniť záujem cieľovej skupiny. Snažíme sa aj riešiť náhradníkov týmto spôsobom, že zväčšujeme skupiny po trošku, aby sme čo najväčšiu skupinku ľudí uspokojili. Niektoré kurzy ešte majú voľné miesta, ako je psychológia životnej cesty, čo je veľmi krásny kurz. Takisto právne minimum, kde sa strašne veľa vecí a potrebných vecí do života ľudia dozvedia. Ekonomické minimum, kde takisto sú veľmi praktické veci. Voľné kapacity sú aj v kurze zdravoveda. Okrem základných informácií o zdravom životnom štýle, najčastejších ochoreniach a prevencii pred nimi, je súčasťou kurzu aj exkurzia do Bardejovských kúpeľov.